Prvá platňa. Iste poznáš meno Kolumbus, meno veľkého objaviteľa. Žil viac než pred 500 rokmi. Vtedy ešte neboli žiadne diaľnice, lietadlá ani železnice. Ľudia sa pohybovali najmä pešo, tovar prevážali na vozoch, ktoré ťahali kone, a na lodiach. Kolumbus chcel nájsť cestu loďou z Európy do Indie. Vlastne už existovala takáto morská cesta, ale táto viedla okolo Afriky a bola veľmi dlhá. Kolumbus si myslel, že smerom na západ musí byť tiež možnosť dostať sa do Indie. Z Európy smerom na západ znamenalo preplaviť sa cez Atlantický oceán. Kolumbusovi sa nepodarilo dostať sa až do Indie. Napriek tomu boli jeho cesty úspešné, lebo objavil mnohé oblasti v Amerike. Po Kolumbusových cestách svet teda ešte zďaleka nebol úplne objavený. A to, že Zem je guľatá, bol len predpoklad. Neexistoval dôkaz, lebo ešte nikto sa nepreplavil skutočne dookola. V Európe si konkurovali dve kráľovstvá, Španielsko a Portugalsko. Chceli objaviť svet a dobiť ho. Vtedy platilo pravidlo, že keď niekto vstúpi do nejakej krajiny, môže v nej vládnuť. To znamená, že môže rozhodovať o tamojších ľuďoch a zinkasovať nerastné suroviny, cenné rastliny a všetko ostatné. Hovorí sa tomu zabratie zeme alebo kolonializmus, odvodené od slova kolónia. Dnes existujú krajiny a politické hranice, kde sa krajina končí a druhá krajina sa začína. Krajiny sa navzájom uznávajú. Španielsko a Portugalsko, dve susediace krajiny, si medzi sebou rozdelili svet. V zmluve stanovili, že kto sa môže pohybovať na ktorom mori či oceáne. A ktoré ešte neobsadené územia môže zabrať. Plavby po mori boli obľúbené, lebo vďaka nim bolo možné nájsť nové územia. Nájsť nové územia neznamenalo len túžbu po dobrodružstve. Expedícia sľubovala poklady a moc. V ďalekej cudzine lákali cenné veci, ktoré doma neexistovali. Účel cesty. Veľmi žiadané a neuveriteľne drahé boli koreniny. Obchodovalo sa s nimi ako so zlatom. Porozmýšľaj, prečo sú koreniny také cenné a na čo sa dajú použiť. Bez korenín by všetko chutilo rovnako. Predstav si jablkovú štrúdľu bez škorice, vanilkový puding bez vanilky. Zemiakové čipsy síce ešte dlho neexistovali, ale bez papriky by asi nikomu nechutili a vianočný medovník by bol fádny ako vtáčí zob. Rastliny, ktorých plody sú koreniny, nerastú všade. Väčšina korenín pochádza z veľkej diaľky z ostrovov, ktoré dostali meno podľa nich, teda z koreninových ostrovov Moluky. Ostrovy ležia ďaleko na východe v Tichom oceáne. O veľmi výnosný obchod s koreninami do Európy po súši sa delili obchodníci na východe. Indický, perský, arabský, osmanský a benátsky. Inak potom ostávala len cesta po mori, teda transport loďami. Portugalci poznali jedinú cestu po mori, tajnú cestu smerom na východ. Cesta viedla komplikovane okolo Afriky. Beda, že by sa tam objavila nejaká cudzia loď. Španielsko sa samozrejme tiež chcelo dostať ku koreninovým ostrovom a zbohatnúť na obchodovaní s nimi. Portugalci nedovolili nikomu využívať svoju cestu. Španielom teda nezostávalo nič iné, ako nájsť cestu opačným smerom a dostať sa k ostrovom cez západ. Či to bolo naozaj možné, nevedel nikto. Keby to možné bolo, bol by to konečne dôkaz toho, že Zem je guľatá. Navigácia alebo GPS vtedy ešte neexistovali. Na mori by to nebolo veľmi pomohlo, lebo loď nemala k dispozícii elektrický prúd na dobíjanie prístrojov. Orientovať sa dalo podľa oblohy, podľa polohy slnka, mesiaca a hviezd. Z poverenia španielského kráľa mal skúsený moreplavec Magellan nájsť čo možno najkratšiu cestu. V tajnom archíve plnom prachu našiel Magellan mapu, na ktorej starý moreplavec zakreslil možný priechod z Atlantického oceánu do nejakého iného mora na 40. stupni zemepisnej šírky. Táto mapa bola impulzom pre Magellanovú cestu. Značením skonštatoval: keď priechod skutočne existuje, nebola by potrebná zachádzka okolo Afriky a neplietli by sme sa Portugalcom do cesty. V Tataknihe môžete zažiť Magellanovo dobrodružstvo, ako keby ste boli pri tom. Čo bol Magellan za človeka, ako vyzerala vtedy loď a akým nebezpečenstvám museli čeliť námorníci? Čaká na vás expedícia na ohmatanie v podobe 7 platní a kopa napínavých otázok. Magellan, jeho osoba. Magellan bol Portugalec. Po spore s portugalským kráľom prešiel na druhú stranu a vydal sa na cestu z poverenia španielskej koruny. Ferdinanda Magellana si predstav ako muža nízkeho vzrastu s košatou bradou a fúzmi.
Mal 34 rokov. Povráva sa, že vyzeral skôr bezvýznamne, nemal oslnivú postavu, ale keď na to prišlo, na všetkých pôsobil ako presvedčivý muž. Svojimi myšlienkami a zámermi dokázal nadchnúť ostatných. Z predchádzajúcich ciest mal Magellan na poli ochrnutú ľavú nohu. Magellana lákali bohatstvo a sláva. Vedel však aj to, že plavbu možno vôbec nemusí prežiť. Na objavných cestách už zahynulo veľmi veľa ľudí. Aby jeho manželka a syn dostali všetko, čo im patrilo, spísal Magellan závet. Loď a plavba boli neuveriteľne drahé. Vybavenie zaplatil španielský kráľ, ale aj jeden obchodník. Obchodník poskytol aj obchodný tovar, látky a oblečenie, sklené korálky, zrkadlá, hrebene, nože. Tieto mal Magellan neskôr vymeniť za koreniny. Tovar sa vymienial namiesto toho, aby sa predával a kupoval, lebo peniaze z domova tam ďaleko boli na nič. Trasa a popis cesty. Plavba sa začala na jeseň roku 1519, teda približne pred 500 rokmi. Z južného Španielska na pobreží Atlantického oceánu sa vydalo celkovo 5 lodí s 242 mužmi na palubách. Magellan bol hlavným kapitánom na lodi s názvom Trinidad. Samozrejme, nemohol byť na všetkých 5 lodiach súčasne. Preto mali ostatné 4 lode podkapitánov. Často sa stávalo, že podkapitáni a ani členovia posádky neposlúchali Magellana. Koniec koncov Magellan bol Portugalec a väčšina posádky boli Španieli. Napriek tomu bol Magellan hlavný veliteľ. Bol veľmi prísny, vydával veľa rozkazov a neprezradil svoje plány, kadiaľ sa plaviť, kde zastaviť a podobne. Na ceste sa vždy vyskytovali silné búrky, výchrice a boli aj žraloky. Posádka dostala strach a mnohí chceli, aby sa otočili a vrátili späť. Prvá zastávka boli Kanárske ostrovy, konkrétne Tenerife, čo je od východiskového bodu vzdialené približne 600 kilometrov. Cesta tam trvala 6 dní. Doplnili čerstvú pitnú vodu a potraviny. A išlo sa ďalej. Po 11 týždňoch preplávali Atlantický oceán. Zem na dohľad zaznelo na lodi. Dostali sa po záliv pri Rio de Janeiro. To je v Južnej Amerike. Tu bolo všetko akési nezvyčajné. Boli tu olivovo sfarbení ľudia. Hovorili cudzím jazykom, mali iné oblečenie a správali sa čudne. Bolo tu exotické ovocie, napríklad ananás. Medzi palmami viseli hojdacie siete a pobrežie nebolo kamenisté, ale boli to biele piesočnaté pláže. 3 lode Trinidad, Victoria a Concepción sa plavili ďalej ďalších 100 dní cez Tichý oceán v oblúku na severozápad, bez toho, aby našli obývané ostrovy. Ďalších 19 mužov zomrelo od hladu, smedu a na choroby. Ale konečne. Na jednom z Mariánskych ostrovov hladujúci muži, ktorí prežili, našli opäť jedlo. Mohli si doplniť zásoby. 150 preživších námorníkov boli to prví Európania, ktorí 21. marca 1521 pristáli na Filipínach. To je názov skupiny ostrovov v Tichom oceáne. A na ostrove boli ľudia. Stretnutie bolo nezvyčajné pre obe strany. Vidieť ľudí, ktorí si nechajú narásť vlasy až po kolená a natierajú sa kokosovým olejom, bol pre námorníkov čudný pohľad. Dovtedy si ostrovania mysleli, že sú na svete sami. Nepoznali majetok, lebo doteraz patrilo všetko všetkým. Tak sa rozhodli obslúžiť sa na lodi. Magellan ich odohnal a ostrov nazval Ostrovom zlodejov. Potom, čo lode doplnili svoje zásoby, vydali sa znova na cestu. Čoskoro prišli na ďalší filipínsky ostrov Masao. Tamojší kráľ rozumel Magellanovmu tlmočníkovi otrokovi Enriquemu. Toho raz uniesli z ostrova Sumatra do Portugalska. Enrique bol teda prvým človekom, ktorý sa už vtedy preplavil okolo celého sveta. Kolonizácia Filipín. Magellan uzavrel dohodu so španielským kráľom, mal sa zmocniť ostrovov a ich pokladov. Ako odmenu mal dostať 1/20. Prvým ostrovom na to bol ostrov Cebu. Ako teda dať ostrovanom jasne najavo, že odteraz tu bude mať niekto iný rozhodujúce slovo? Výstrelmi z dela, ktoré urobia dojem. Magellan okrem toho poskytoval bohoslužby s ešte väčším počtom výstrelov z dela. Ostrovania mali predtým svoje vlastné náboženstvo a svojich bohov. Celí vystrašení prešli na kresťanstvo. Magellan zanechal na ostrove kríž. Obyvatelia a dokonca aj náčelník museli uctievať kríž a museli sa nechať pokrstiť. Cesta pokračovala.
Na Mactane, susednom filipínskom ostrove, boli ľudia vzpúrnejší. Podriadiť sa španielskému kráľovi? Nikdy. A tak sa stalo, že na námorníkov, keď veslovali smerom k ostrovu, 27. apríla 1521 čakalo 1500 nahnevaných ostrovanov. Magellan reagoval zlostne na obranné šípy vyrobené z rybích kostí. Nariadil, aby bola dedina podpálená. To ešte viac nahnevalo ostrovanov. Otrávený šíp a dve rany kopijou zabili Magellana. Zvyšok posádky bol ušetrený a utiekol aj s loďami. Pokračovanie plavby po Magellanovej smrti. Náčelník Cebu, ktorého Magellan nechal pokrstiť, uvažoval, Magellana zabili a španielských námorníkov vyhnali. To znamená, že kresťanstvo neposkytuje neporaziteľnosť. Takže sa netreba podriaďovať ani Španielom a netreba prijať ani kríž. Náčelník Cebu preto zrušil všetko, čo Magellan zmenil na jeho ostrove a na jeho ľuďoch. Po Magellanovej smrti sa vyhnaná posádka plavila ďalej smerom ku Koreninovým ostrovom. Žiaľ, nový náhradný kapitán Ravajo bol dosť nešikovný a potopil jednu loď Concepción. Teraz zostali iba dve lode, Victoria a Trinidad. Ravajlo bol vo všeobecnosti zlý a barbarský kapitán. Prepadával iné lode. Na jednej z nich sa nachádzal muž z Koreninových ostrovov, ktorý ich tam musel zaviesť. Po celkové 27 mesiacoch 6. novembra 1521 sa konečne dostali na Koreninové ostrovy Moluky. Tu zažili srdečné, veľkolepé privítanie. Molucký kráľ dal nachystať hostinu. Obchodní partneri boli vítaní. Mnoho tovarov zo Španielska vyzeralo exoticky a hodnotne. Rovnako ako Španielom sa zdal tamojší tovar exotický a cenný. Boli to klinčeky, figy, mandle, granátové jablká, cukrová trstina, kokos či sezam. Trinidad a Victoria mali po obchodovaní celkom iné veci na palube ako pred plavbou. Už ich museli len dopraviť domov do Španielska. A navyše kráľ Koreninových ostrovov ich štedro obdaroval, dokonca medzi darmi bol aj kolibrík. Cestu zo Španielska na Koreninové ostrovy museli námorníci nájsť veľmi namáhavým spôsobom a mnohí ako Magellan zomreli. Cesta domov bola tiež dlhá, 15 000 kilometrov, ale v porovnaní s cestou tam bolo jednoduché nájsť ju. Jasné bolo, že cesta na Koreninové ostrovy západným smerom skutočne existuje. A okrem toho im kráľ Koreninových ostrovov poskytol na cestu 2 lodivodov. 47 mužov posádky a niekoľko obyvateľov Moluk sa vydalo na cestu. Loď Trinidad čoraz viac rachotila a strácala tesnosť, museli ju tam nechať. Ako jediná loď zostala Victoria, ktorá sa plavila ďalej do Španielska. Nepriateľské lode Portugalčanov číhali všade. Kráľ Portugalska chcel zabrániť tomu, aby sa španielský kráľ dozvedel trasu. Portugalské lode bránili Viktorii v tom, aby sa dostala do prístavov. Obnoviť železné rezervy. Žiadna šanca. Nič nepomáhalo, Viktoria musela vydržať a držať sa ďaleko od pobrežia. Znamenalo to 90 dní bez zeme v dosahu. Mäso bolo naložené v nechladenom stave a už pokazené, lebo nebolo nasolené. Situácia na lodi sa zhoršovala. Mužov začali neskutočne bolieť zuby, potom im zuby vypadávali. Na vine bola choroba skorbut. Niektorí muži fantazírovali. Z toho, čo medzi tým zažívali, sa vlastne aj dalo zošalieť. Cesta viedla smerom na juh okolo špičky Afriky. 19. mája 1522. Tam pri mise Dobrej nádeje búrka zničila hlavný stožiar. Viktoria musela pri Cap Verde, zelenom mise, núdzovo zakotviť 9. júla 1522. Bolo to veľmi nebezpečné, lebo Cap Verde patril Portugalčanom. Námorníci klamali, koľko sa len dalo. Nie, so Španielskom a Magellanovou cestou nemáme nič spoločné. Vôbec nie. Portugalčania ale rýchlo odhalili klamstvo. Pre Viktoriu to neznamenalo nič iné, ako ísť rýchlo preč. 6. septembra 1522 dosiahla Viktoria s 18 preživšími španielský prístav Sanlúcar de Barrameda, v ktorom sa všetko začalo. Nikto s nimi už nerátal. Bola to sláva prvého kompletného oboplávania sveta, ktoré trvalo celkové 3 roky. Táto cesta priniesla dôkaz o tom, že Zem je guľatá. Posledný kapitán, ktorý prežil, napísal španielskému cisárovi a úspešne požiadal o odpustenie cla na tovary. Cesta bola presne zdokumentovaná v denníku. Z viac než 240 námorníkov sa vrátilo menej než 20.